Nageolokia, no merci. Otváraj. By ste vedeli všetci, že toto je obyčajný kečup pre amatérov. Ukáž, koľko si naberáš, ne, že ošalíš. Chlapče. Toto polož. Zavri. Tak na zdravie. Pozeraj sa o to. Šmiktrikt. Voláme sanitku? Práve som to prehotol. Má to neskutočne takú plnú, bohatú, ovocnú chuť. A cítim tam takú sviežosť, nádych nejaký. Cítim to až sem. Nádych také proskyne. Daj si mlieko, tam máš mlieko. Nepotrebujeme nič. Zatiaľ to pohode. Záchu, keď odpadneš, tak čo, koho mám volať, toho mamu alebo? Tam není mlieko! Však ja viem, ani chladnička. Není tam mlieko. Je. Začína to jemne účinkovať. Ne, ešte si nenalievaj, ešte si to nedávaj. Ešte nemôžeš. Tu. Ešte si to nedávaj. O. Ty si pán. Ukáž sa, očička krásna. Mňa štípe medzi zubami. To ťa bude všade štípať. Počkaj, keď budeš totok. Keď pôjdeš na záchod. Chlapče, malo si toto dať? Nepomáha. Nič nepomáha. Nič nepomáha. Jaký si červený. Dobre to je? Čo robíš? To furt neštípa. Je to pán. Už to neštípe? Skúsme to štípe. A keď vodu mám v hube. Hovoríš si, že ešte za lyžičku? Zajtra. Zajtra. No povedz nám, porozprávaj nám, ako to chutí. Je to dobré, hovoríš? Odporúčam. Všetkým ľuďom, ktorí sú tu? Shit. No, neštípe. Hneď ako nesem. Štípe hneď? Furt? Tak to budeš čapovať vodu, nechceš si dať sprchu do úst? Hadicu nevybalíme? Vyplák žalúdku bude hovoriť v noci? Mrazenú zeleninu nemáte? Máme. No, nedáme, nebudeme plýtvať na teba. Dobre to je, že? Tak to už musí byť dobre, už to neštípe podľa mňa. Neštípe? Už. Už to je dobré. Stačí? Dáš ešte za lyžičku teraz?
Však musíš dať vyrovnávača, ne? Nevieš, jak to chodí? Zadnú lyžičku. Nagajoky a najštiplejšie papričky na svete. Už je to dobré. Jabil.